Za 180 € takúto krabicu? Prečo nie? Pretože za 180 € nekupuješ len krabicu, ale aj tieto vetráky. Dámy a páni, toto je novinka od Fractal Design. A nie len jedna. Rovno dve verzie tejto krabice, konkrétne Fractal Design Nord Momentum Edition. Klasická verzia a XL edícia. No a poďme na to z hurta. Klasická verzia bude stáť do $180 a táto väčšia XL verzia $210. Ale predtým, ako zavrieš toto video, dovol mi ti povedať, prečo je táto kejska fajn nielen kvôli dizajnu. Dve Nord kejsky už existujú, biela varianta a čierno-hnedá varianta. Tentokrát tu máme aj tretiu variantu, celú v čiernom. Nord rada je kejska, ktorú si všetci spájajú práve so značkou Fractal Design, pretože je jedinečná, hlavne kvôli tomuto drevenému predu. V predošlých verzií Nord je zásadný rozdiel to, aká je veľká tá kejska, pretože sme mali malú verziu, aj veľkú verziu, aj predtým. Každopádne ešte tam bol rozdiel v tom, aká bola vlastne tá hlavná bočnica. To si dáme nabok. No a teraz poďme si prebrať to, čo všetko do tejto kejsky viete dať, či do tejto menšej verzie, alebo do tej XL-ky. Fractal Design Nord Momentum XL je naozaj obrovská krabica a napcháš do nej skutočne skoro všetko. 12-kové vetráky vieš dať jeden dozadu, 3 hore a 3 dopredu. 14-kové takmer tiež všade. Hore 2 a dopredu 3. No aby toho nebolo málo, tak 18-kové tam dáš tiež, ale iba konkrétne 2 hore. Ak by si uvažoval o vodnom chladení, tak neboj sa, ani s tým nie je problém. Zmestíš tam náš 420 cm radiátor. Hore to je 360. No a samozrejme o grafickú kartu sa absolútne báť nemusíš, pretože na šírku tam vieš za 413 mm grafiku. Tu máme porovnanie oboch caseok. Klasická verzia Nord Momentum Edition od svojej väčšej XL sestry moc nezaostáva, pretože do tejto kejsky taktiež dáš takmer čokoľvek. Ak sa bavíme o 12-kových vetrákoch, tak jeden dozadu, 2 hore a 3 dopredu. Ak o 14-kových, tak 2 hore a 2 dopredu. No a väčšie už asi nemusím hovoriť, že sa nezmestia. Ak sa bavíme o vodnom chladení, tak 240-kový radiátor dáš na pôdu hore. No a dopredu zmestíš aj 360-ku. Akurát vpredu veľký pozor na to, aký je radiátor hrubý. No a grafika? 355 mm, to tam hľadám zmestíš čo len chceš, nie? A ak nie, tak stále tu máš XL sestru. Na vrchnom paneli sa nachádza tlačítko na zapnutie a reštartovanie, jack výstup, 2 trojkové USB-čkové sloty a jeden USB-C slot. Vrchný panel vyzerá takto. Vpredu za drevenou mriežkou sa nachádza prašný filter. Tak tam naozaj zmestíš asi úplne čokoľvek. Táto kejska to najväčšie čaro schováva priamo v prednom paneli. A stačí, keď ten dáme preč a následne uvidíme tento poklad. No a pýta sa, o čo presne ide? No ide o tieto vetráky, ktoré nie sú len tak ledáke. Táto kejska sa volá Nord Momentum Edition. A volá sa tak aj preto, pretože sa tieto vetráky nazývajú Fractal Design Momentum. Zatiaľ tieto vetráky existujú 12-kové a 14-kové verzii. No ale čo je na nich úplne úžasné? Poďme si to všetko prejsť dopodrobná. Úplným základom a faktom je to, že pokiaľ si kúpiš lacnejšiu, ale aj niekedy drahšiu krabicu, tak prvá vec, čo letí z počítača, sú práve vetráky. Tu ťa ale môžem ubezpečiť, že táto krabica disponuje nielen krásnym dizajnom, ale aj kvalitnými vetrákmi. No a kto neviete, prečo sa vyjadzujú, tak tu ti to rýchlo vysvetlím. Veľakrát krabice disponujú vetrákmi, ktoré nie sú až toľko kvalitné. Hlavne ide o to, aký materiál je použitý celkovo pri výrobe konkrétnych vetrákov. Základnými parametrami pri vetrákoch sú životnosť, funkčnosť, hlučnosť a keď nie je to puntičkár alebo si dáva potrpieť, tak aj elegantnosť. No dobre, ale čím sú vlastne tieto vetráky lepšie? Je to konkrétne to, z čoho sú vyrobené. Na vetráky je použitý Liquid Crystal Polymer alias LCP. To si pamätaj, pretože je to dobré. Konkrétne sa bavíme o 90 000 hodinách nepretržitej prevádzky. A to je niečo cez 10 rokov. Tieto vetráky majú dvojročnú záruku a disponujú Zero RPM módu. Čo znamená, že pokiaľ počítač nie je v príliš veľkej záťaži, tak sa úplne vypnú. Vetráky spôsobujú minimálne vibrácie, sú extrémne tiché v porovnaní s ostatnými vlajkovými produktami iných špičkových značiek. Akurát tu je jeden veľký háčik. Iné kvalitné vetráky dokážeš kúpiť kľudne za 40-50 eur. Jeden stojí maximálne 30 eur. Ďalšia dizajnová sranda je tá, že sa nachádzajú buď v čiernej alebo bielej variante, 12-kové alebo 14-kové a taktiež z RGB alebo bez. No a keď ťa nepresvedčilo ani to, čo som povedala doteraz, tak ťa musí presvedčiť to, že za rok 2025 získali ocenenie. Konkrétne sa jedná o to, že Fractal Design do týchto vetrákov implementovali novú geometriu, ktorá ešte zvýšila efektívnosť chladenia. Ako si môžeš všimnúť, tak medzi lopatkami a celkovou konštrukciou nie je príliš veľká medzera. Povedala by som, že tak ani nie 1 mm alebo 1 mm,
a to zabezpečuje vysoký statický tlak, čo v princípe znamená, že dokáže naozaj efektívne chladiť čo najviac vzduchu, ktorý sa nachádza v okolí alebo blízko tohto vetráku. No a tu práve začína platiť pravidlo za málo peňazí, veľa muziky. Pretože vďaka týmto vlastnostiam nemusia sa nachádzať len v kejske, vpredu, hore alebo vzadu na lepší airflow, ale v kľude s čistým svedomím ich môžeš použiť napríklad na radiátor, na vodné chladenie. Ešte som zabudla povedať veľmi naozaj dôležitú vec pri týchto vetrákoch. Majú v sebe pripevnený takýto USB-C kábel, ktorý ale nejde normálne do počítača. To C-čko vieš využiť na to, aby si prepojil jednotlivé vetráky a nemusel mať extrémne dlhý kábel. A ako náhle to chceš pripojiť do dosky, tak použiješ tento dlhočízny kábel, pretože je väčší problém zobrať kábel z vetrákov, aby sa ti dokázal obťahnuť poza a potom to natiahnuť dopredu práve matičnej dosky. Takto to tam pichneš a máš naozaj káblu, koľko len chceš. No a toto C-čko vlastne slúži na to, ak máš náhodou Adjust Pro Hub od Fractalu, kde si vieš lepšie regulovať vlastne točenie vetrákov alebo podsvietenie. A všetko to mať vlastne synchronizované. A keby náhodou, tak k tomu vetráku sú samozrejme aj 4 šrobiky. No a teraz si to zhrme. Do $180 vieš kúpiť naozaj krásnu, elegantnú čiernu krabicu s dreveným prvkom. No a aby toho nebolo málo, tak v tom máš naozaj ešte brutálne vetráky, ktoré absolútne z tej kejsky von nemusíš dávať, pretože ti zabezpečujú všetko, čo len chceš. Kdežto, keby si kúpiš lacnejšiu krabicu a chceš, aby tvoja zostava bola naozaj čo najtichšia, tak by si tie vetráky odtiaľ musel vyhodiť a kupovať nové. Tuto máš prakticky kejsku za $90 a za ďalších 90 máš vlastne brutálne vetráky. A to sa oplatí forste. Ja dúfam, že sa ti toto video páčilo a naučil si sa z neho niečo nové, poprípade si pripomenul niečo, čo už si vedel a na čo si zabudol. Ďakujem ti za sledovanie tohto videa a ak tu bolo niečo, čo proste nebolo úplne pravdivé alebo niečo, s čím nesúhlasíš, napíš to dole do komentára. Sme ľudia, ja sa tiež každým jedným rázom, čo robíme nejaké videjko alebo máme nejaký iný content, stále sa z toho učím a tak sa môže stať, že tam bude niečo, čo nebude proste úplne pravda alebo nebude dobre vysvetlené. A preto budem rada za každé usmerenie. Každopádne verím, že som ti dneska vysvetlila to, prečo je niekedy fajn zainvestovať do lepšej krabice a prečo nekupovať úplne tie najlacnejšie. Pretože to nie je len o dizajne, ale aj o tých vetrákoch alebo iných súčastiach, ktoré sa nachádzajú v krabici. Maj ešte pekný zvyšok dňa a vidíme sa pri ďalšom buď technickom alebo inom videu. Tak nezabudni dať odber, nech ti nič neunikne. Čau!